Podporuje malých podnikateľov a tu je dôvod. Ich inšpirácia je iná. Inšpiráciu môžeme nájsť aj vo veľkých firmách, ale tá, ktorá prichádza od malých podnikateľov, je bližšia, osobnejšia a silnejšia. A preto by som sa dnes rád porozprával s Marošom, majiteľom Čisté Servis. Poďme na to. Kedy ste založili Čisté Servis a čo vás inšpirovalo k tomuto nápadu? Čisté Servis sme založili v roku 2020. Inšpiráciou bolo to, že sme už niekoľko rokov spolupracovali s manželkynou mamou, ktorá vlastne v tomto segmente podnikala, v tomto obore podnikala a na základe toho sme mali bohaté skúsenosti s upratovaním, preto nás to viedlo k založeniu Čisté Servis. Mnohí ľudia majú obavy z náročných začiatkov podnikania. Čo vás napriek tomu viedlo k naroznutiu začať podnikať? Hlavne platová nespokojnosť v zamestnaní. Manželka bola na materskej a rozhodovala sa, ktorým smerom sa po nej ubrať. A taktiež sme v tomto obore mali už skúsenosti, lebo manželkina mama podnikala v tomto segmente a my sme jej občasne pomáhali, takže to bolo hlavným dôvodom začať v tomto obore. Aké služby ponúkate? Ponúkame komplexné upratovacie služby a tie zahŕňajú napríklad tepovanie, umývanie okien, upratovanie postavebnej činnosti, čistenie sanít, párne čistenie a podobne. Aká bola doteraz vaša najväčšia výzva? To je ťažká otázka. Tých víziev bolo viacero. Myslím si, že niektoré možno aj nepublikovateľné, ale v princípe každá nová zákazka je pre nás výzvou. Čo by ste poradili niekomu, kto chce začať podnikať, ale bojí sa? Určite by som im povedal, nech idú do toho, s tým, že si to treba veľmi dobre prepočítať a premyslieť. Optimálne začať podnikať popri zamestnaní, keď ste zabezpečení v podstate. A začať podnikať v nejakom odvetví, kde buď máte skúsenosti, alebo ste fakt dobrí. Ako vás ľudia môžu kontaktovať? Kontaktovať nás môžu prostredníctvom Instagramu, Facebooku, webovej stránky alebo prípadne telefonicky. Tak super, ďakujem, že ste so mnou urobili tento rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a ja prajem všetko dobré. Čisté Servis je malá rodinná firma, ktorá sa venuje profesionálnemu čisteniu domov, bytov, kancelárií a viac. Aj vonku, aj v parku, aj neviem, v záhrade. Veľa. Ak máte malú firmu a chceli by ste porozprávať svoju príbeh, napíšte mi. A nezabudnite dať video like. Ďakujem.